protestné. Voči čomu? Voči umeniu? Voči kokoti. Umeniu. Rado, chceš zatočiť protest, tak sa nesmej. Skúmam príčinu umenia, stále sami nevedia. Pozrieť do očí, na stredné som mal spolužiakov, elektronické dobe som spadal ich portfólia. Sekcie video a fotka, lacnota, lacnota, lacnota. Hľadám umenie, hľadám v ňom aj utrpenie. Umenie je fake.